Pozdravujem všetkých poslucháčov Rádia Európa 2, vítam vás pri počúvaní ďalšej nedelnej Sunday Session. Dnes tu, ako býva zvykom, opäť nesedím sám. Do štúdia môjho prijal pozvanie posledný nevyspovedaný člen h 16 Cigo. Cigo, čau. Čau môj, čau. Rád, som rád veľmi, ťa vidím. Som veľmi rád, že po tých rokoch, čo sa poznáme, sme sa konečne mohli takto akože stretnúť v tomto solo rozhovore a podebatovať. Každopádne začnem úplne jednoducho, ako si sa ty popasoval s karanténou Bráško, z hodou okolností u mňa sa toho až tak veľa nezmenilo, celkom mi to sedelo. Ja som si išiel home office už predtým, takže čo sa týka nejakého pracovného nasadenia, tak nič nové, doma za kompom väčšinu dňa. A samozrejme dotklo sa to aj biznisu, či už jedného, druhého, ale všetko sa to vykrištalizovalo nakoniec tak, že, že vlastne sme z toho vyšli ešte jak silnejší. Akože zasiahlo, zasiahlo to podľa mňa celú spoločnosť dosilno, s tým sa budeme vyrovnávať ešte dlho, každý po svojom. No a verím, že, verím, že z toho vzniknú dobré veci a nelen nejaká nezamestnanosť a takéto sračky. Ale jedna, jedna dobrá vec vznikla to, že sa stal otcom. Hej, to bola akože tiež príjemná časť karantény, že vlastne som mohol tráviť čas s tehotnou ženou a vlastne teraz aj, aj s babetkom malým. Super, gratulujem, tak to oficiálne ešte verejne. Ďakujem. Každopádne, ty sa ako celkovo, lebo viem, že ty si v týchto veciach tiež taký, že sleduješ kaďaké teórie okolo mnohých vecí. Mňa zaujíma teda tvoj názor na celú túto situáciu. Že ako, ako na to teóriu ty relativity? Á, napríklad. Ja, no ja to vnímam tak, akože meni, meni, menilo sa to aj u mňa. Mhm. Samozrejme, treba si uvedomiť, že každý človek má iba taký obraz o tom, či už má niečo naštudované, alebo proste čomu podsudú média, čomu sa dostane. Či už pozera iba správy, alebo odobera nejaké portály internetové, alebo na Instagrame nejaké stránky, hoci kde, tak vlastne živí sa iba tými informáciami, ktoré k sebe pustí. taký názor si iba môže vytvoriť o tom. No u mňa sa to tiež menilo. Najprv to bola úplná pohodička, jahodička, som si vypiskoval. Zrazu to začalo byť vážne, keď proste zverejňovali tie čísla rapidne rastúce v tom Taliansku, tak proste, a keď to vyhlasili u nás, tak proste som sa pristihol za dva týždne, že idem s tým rúškom takto, ničoho sa nedotýkam, vieš, tak, tak, to otváraš dvere, proste bal som sa ísť, Išiel som do obchodu, tak som sa otočil pred obchodom, že tam je veľa ľudí, tam ja nejdem, proste panika, ale tak to opadlo rýchlo a nakoniec si myslím, že vidíš teraz dnešnému dňu 0 nakazených, takže proste, že akože celkovo mi na tom niečo nesedí. Že skôr je to taká mediálna bublina, ako by to bola nejaká vážna, vážna pandémia podľa mňa. Ako nechcem to zľahčovať samozrejme, ale určite je za tým aj nejaká hra možno aj nejakých organizácií, zdravotníckej organizácie, svetovej a tak ďalej. Boh vie. Boh vie. A ty si využil karanténu, dajme tomu aj na niečo, nie, niečo kreatívne, že si možno písal texty, alebo hej, si čisto len som. Čivoval, staral sa o svoje ženy. Vieš čo, využil som ju vo viacerých smeroch. Sice som necvičil toľko, jak by som chcel, uh, nejak som sa nevedel motivovať, aby som sám doma makal. Takže toto sa mi nepodarilo, ale ináč sa mi dosť podarilo, tak ako keby si spraviť takú inventúru vnútornú a svojich nejakých procesov a toho denného workflow že jak pracovať, čo robiť a mať nejaký systém vo veciach, takže možno človek na to nemá v tom bežnom zhone čas, tak teraz sa mi to podarilo celkom si to vytunovať. A čo sa týka textov, tak pár som napísal, niektoré vydú čoskoro. Dobre, karanténu tému máme za sebou, poďme na tvoju kariéru. Mňa zaujíma teda tvoj príbeh, ako to teda ty vidíš tvojimi očami, tá tvoja strana, lebo už som tu počul Otisov príbeh, Dušov príbeh, Grimasov príbeh a tak ďalej. Tak mňa zaujíma, že teda kam siahajú tvoje repové začiatky. Ako si sa dostal hudbe? Vieš čo, dostal som sa k tomu, jak bežne ľudia v tej dobe proste z MTV a z týchto vecí, alebo starší brat počúval, počúval nejaké treky rapové vtedy, čo fičali o Anix a, a takéto skupiny, takže ku mne sa to dostalo týmto spôsobom. A, a vlastne nejaké naše začiatky také, také hudobné, možno mne sa spájajú s môjim kamarátom DJ Vugi, ktorý už dlhé roky není aktívny, ale bol to vlastne prvý náš DJ a ten mal takú výsadu, že mal prvé gramofóny tuto mm -hmm. na široko ďaleko. Prvé, prvé také štúdio sme si u neho spravili a začal mu otec nosiť vinily z Nemecka. Vtedy bol, už vtedy bol akože e, v Nemecku na dosť vysokej úrovni a dosť to tam fičalo oproti nám. Takže takže to boli také prvé skúsenosti aj s tým európskym repom prvé soundy, tam boli DJ na vysokej úrovni, takže, takže, hodiny sme trávili počúvaním týchto dosiek, že sme sa na to tešili, ak malé deti, keď prinesie niečo nové, nejaký nový materiál. Potom sme samozrejme začali, jak, keď sme počuli prvé e, repové kapely u nás, ako Trosky, Zvuky v ulice a Veca a tak ďalej, tak sme to začali proste riešiť aj my, názov stavby a tak ďalej. A jak si spomínáš na tie úplne začiatky z rodu legendárnej kruha 1.6? No, no to je tak dávno, že na niektoré veci si už ani nespomínam, alebo sa ti tak zlejú počase. No, alebo, Ale... si ich Ale, alebo si ich nepamätáš. Alebo si ich nepamätáš. Ale bolo to zhruba tak, že ja som mal e, spolu s Vladisom a Suvem, ktorí si každý dneska idú svoje, tak spolu sme mali kapelu s tým spomínaným DJom Vugim a nahrali nejaké prvé treky DMA spolu, 2H+, plus a dvaha pozitív. Takže strašne staré bengre, ruky hore daj, ja neviem čo, už to nepamätám presne ani, či ruky hore daj bolo možno už aj so spiritom. No a dostal som sa tak vlastne k H1-6, že s dušom som bol kamarát z futbalu, spolu sme hrávali a na, na, nejakom sústredení proste sme si povedali, že aj spravíme spolu aj treky, že však ty robíš, ja už mám niečo napísané, tak sme išli spolu prvýkrát do štúdia a s chalanmi, vtedy možno vznikla vec, tuším nechti nejebe, kde som síce nebol, ale akože bol som pri tom, jak sa nahrávalo. Takže to boli také naše prvé začiatky, úplne amatéri najhrubšieho zrna v štúdiu, proste, kde nás nahrával metalista starý, ktorý si z nás robil srandu pri tom, my sme to brali úplne vážne a on nám to ani nenazvučil dobre, my sme nič nevedeli, vieš, takže učili sme sa, dneska je to už úplne inde pár rokov. Dobre, a keď si spomenieš na to, keď to celé tak buchlo, že H1-6 v tvojom klube proste hrála v, ka v, každom meste, v každom kúte Slovenska a aj Česka už v tej, v tej dobe, tak jak si spomínaš na toto celé obdobie, keď to celé buchlo proste? Že bolo to krásne, vieš, to je proste, to bol jak splnený sen, že mali sme niečo, niečo, nejakú predstavu, že poďme spraviť pesničku a budeme ju hrávať, alebo proste bude úspešná, alebo bude sa ľuďom páčiť. A zrazu to fakt bolo. Zrazu to hrali všade, vystupovali sme na festivaloch v Slovensku, Česku, proste bolo to také neuveriteľné, že sme sa dostali už v tej dobe, ako úplní začiatočníci v podstate na veľké pódy a na veľké festivaly. Hrali sme, neviem, či na prvej pohode, alebo na takýchto všelijakých veľkých akciách aj v Čechách. Takže bolo to fakt, že unbelievable pamätáš si aj ten moment, že kedy si si povedal, že chalani, vyšlo nám to, že kokos, všade to hrá, ľudia to počúvajú, opakujú naše texty. Pamätáš si nejaký takýto, akože, čo ťa fakt že potešilo, že si akože, sa buchol po plecie sám? Akože vždy, vždy, ma to prekvapilo, proste, nech si prišiel do hoci akého mesta, proste zazneli tie veci z tých cd -čiek a, a ľudia si to išli. Mňa napríklad na tom dostávalo v tej dobe, že si to išli aj starší ľudia, však my sme boli vtedy mladí chalani, mali sme... 20 rokov keď správne počítam, cca, 20-21 rokov a proste boli na tých koncertoch ľudia, čo mali 30 a tak, ale bolo im to vzácne, že hej, zrazu tu niekto robí rap aj v našom jazyku, proste dáva tam tie myšlienky, ktoré vystihovali tú dobu, tak sme cítili tú podporu a to, to pre mňa strašne veľa znamenalo v tej dobe, že proste tí ľudia to počúvali a, a nie len kvôli tej hudbe, ale aj kvôli tým názorom. A čím ťa fascinoval Rep? Mňa fascinoval tou, tou slobodou a proste aj tou rebeliou, že nebol to mainstream, hej. Aj, aj keď aj tam sa nájde, či už v roku, v pope a tak, nejaké odkazy a tak, ale rap bol veľakrát založený na tom, že proste povieš rovno, čo si myslíš, či už o politickej situácii, o spoločenskej situácii, alebo repuješ o party, repuješ o svojich pocitoch. Vždy to bol proste náklad, či už emócií, alebo faktov. A to ma na tom fascinovalo. Ty viem, že máš vyštudované právo, ak sa nemýlim. Nemýliš sa. Nemýliš sa, nemýlim sa. vieš hrať futbal. A niekedy, floorball. niekedy ťa akože nenapadlo proste počas toho života, že by si sa venoval práve možno týmto dvom veciam, že je mimo hudby. Napadlo, veľkú časť života som žil s týmito, s týmito dvomi činnosťami. Futbal som hrával, odkedy som sa narodil, odkedy som vedel chodiť, tak som hrával futbal až do svojich 17. -tich. Vlastne vtedy som išiel na, prešiel zo športového gymnáziu na normálne gymnázium a neskôr som išiel na vysokú, vybral som si právo a s právom som v podstate počas štúdia aj, aj súčasťou štúdia strávil 7 rokov, vyše 7 rokov, takže bol to môj každodenný život. A prečo práve právo si si vybral? Prečo nie vľavo? <laughs> <laughs> Určite to bolo inšpirované môjim otcom, ktorý bol celý život právnik, takže som od malička mal k tomu tak blízko, počúval som doma tie výrazy, uh, zaujímalo ma to, proste, jak funguje systém, jak funguje štát a tieto veci, čo sú tiež s tým spojené. Takže som sa dostal k tomu a zistil som, že tá škola ma baví, že mi to ide, že som v tom dobrý. Takže mi to išlo celkom ľahko, celé štúdium som prešiel úplne že v pohode. Popri tom som začal robiť v advokátskej kancelárii, kde som tiež pracoval 4 roky v podstate venoval sa obchodnému občianskému právu, konkurznému právu a tak ďalej. Chodil na súdiky, repoval na súdoch a... Ale všetky jedného sme... dňa prišiel zlom proste a povedal som si, že, že stačilo, že idem sa venovať viacej opäť hudbe. Dobre, a z týchto všetkých vecí, ktoré si robil a aj chodil do týchto právnických škôl a tak ďalej a tak ďalej, si využíval všetky tie znalosti a dával si to aj do textov a tak? Ako myslím, že hej, snažil som sa to tam dať. Nie teraz, že by som odrepoval zákonník práce, hej, alebo proste dával tam nejaké veci, ale skôr tak tú pointu vystihnúť možno niekedy toho systému, jak funguje ten právny systém, že, že je veľakrát není OK. Čo vidíme aj v dnešnej dobe, že sa to rieši proste. Je to jedna z tém číslo jedna, čo sa rieši v telke a štáte je fungovanie toho súdneho systému a tak ďalej. Vždy bolo pre teba uh, ako veľmi dôležité, aby všetky tvoje texty proste ja neviem, mali nejaký message, nejakú proste výpovednú hodnotu. No, jasné, však aj akože poďme sa opiť, poďme sa zabaviť, aj to je message. Aj ten sa dá po, podať pekne. Takže dá sa povedať, že vždy to malo nejaký, v 90% to malo nejaký message, nejakú tému skorej by som povedal. Nemusí ten message byť uh, o, nesmrteľnosti chrústa, Vieš, nemusí byť vždy to úplne vážne. Práve, že vždy sme robili aj treky, ktoré boli zábavné, alebo proste na uvoľnenie, na chill. Poďme ešte späť k H1.6. Vy ste taká špeciálna partička, keďže mám tu možnosť vás akože poznať už dlhé roky, tak u vás sa nikdy nestalo takéto turbulentné obdobie, že by ste sa rozpadli a tak. Čím to je podľa teba? Čím drží H1.6 pokope? Čím je vynimočná? No to máš pravdu, akože nikdy sme sa neposekali v úplne, že zásadne, že by sme sa nebavili teraz, čo sa, čo sa deje akože veľakrát, či už medzi takýmito skupinami v biznise, alebo aj v rodine, mhm. takže my sme veľakrát boli pre seba viacej ako rodina, že sme sa proste videli viacej, či ako so svojimi bratmi, ako so svojimi rodičmi, v podstate cestovali sme stále po tom Slovensku, Česku, trávili na party, čas na, v štúdiách a tak ďalej. Proste všetky aktivity spolu. A už sme sa na tom smiali sami, že kedy to príde tá ponorková choroba nejaká proste, že však vidí, že my sme sa neposekali kvôli tomu, kvôli názorom, kvôli, kvôli peniazom hlavne, čo, čo je, veľakrát často dôvod. Proste vždy sme sa vedeli dohodnúť, takže neviem, neviem povedať na to nejakú zaručenú formulku, že hej, toto je na to recept. Skôr si uvedomiť to, že tá, v jednote je tá sila a snažiť sa počúvať názory druhého, nesnažiť ne sa ho meniť, ale snažiť sa využiť z toho ten potenciál tej skupiny, Hej, lebo každý vie priniesť niečo iné a niečo hodnotné do tej práce spoločnej. Keby si mohol ty mm, si v hlave vybrať mm, jeden bod v tvojej alebo vo vašej kariére, ktorý by si chcel zažiť ešte raz, tak čo by to bolo? No, dobrá otázka. No tá kariéra bola dosť dlhá, keď si tak zoberieš. V 2004. Je, hei, však bola akože doteraz, do, do tohto momentu. <laughs> um, asi možno vydanie prvého CDčka alebo nejaký prvý veľký koncert, keď to ešte nebola taká rutina, hej však mm -hmm. aj dneska ťa to nadchne samozrejme, vždy plný dáv ľudí a tak ďalej. Ale vždy sú najkrajšie tie momenty, keď máš proste nejaký nový materiál, novú pesničku a ideš to prvýkrát hrať a, a proste funguje to. Ty si vo svojom živote uh, určite tiež zažil turbulentné časy, ako sa hovorí. Uh, tak mňa zaujíma, že čo teba tak nakopáva, keď sa fakt, že cítiš že byť na dne. Maxim turbulence si pustím. <laughs> uh, káva? OK. Vieš čo? Vždy ma tak vráti do nejakého normálu a, a proste do nejakého fokusu na veci, ma vráti asi rodina alebo žena doma, proste povedať si tie hodnoty, prečo tu sme, kam ideme a že tie veci, čo robíme, majú zmysel, aj keď občas nevydú, niečo sa nepodarí, na niečom robíš pol roka, padne to, povedzme, ale to nič neznamená, lebo všetko, čo sa naučíš, ťa robí iba silnejším, takže stále je prečo sa snažiť. Zažil si v živote taký moment, že si musel prísť do zrkadla, pozrieť sa do neho a povedať si, že Juraj, toto treba zmeniť? Určite, určite. Viacejkrát to prišlo a párkrát to bolo aj tak, že si, že si to povedal a proste tá zmena neprišla. Že človek už má na nejaké chodničky alebo zvyk sa hovorí, že železná košela, takže Takže není ľahké zmeniť niekedy niektoré veci, že trvá to čas a odhodlanie a fakt, až keď človek úprimne chce v hĺbke svojho bytia zmeniť veci, tak až vtedy sa to stane. Musí tomu veriť človek, že, že hej, toto som ja, to taký budem do budúcnosti. Si zásadový človek? Máš nejaké zásady, ktorých sa držíš? Samozrejme. Myslím si, že každý človek má nejaké zásady. Či už sú to pozitívne alebo negatívne. Takže ja sa držím zásad, ako je rodina, česť a, a bratstvo. <laughs> a Maxim <in> Turbulence. <laughs> hej, hej. Ok, poďme naspäť k hudbe. A, neviem, či teraz akože vnímaš to, čo sa aj deje na našej scéne, že uh, vzniká veľa hejtu okolo kradnutých hudieb, okolo krádnutých sklade videoklipov, flowov a tak ďalej. Všetko toto dokopy. Tak uh, vnímaš aj ty túto celú problematiku? Ešte aj napriek jasne. tomu, že už si v, v takom kľudíku, už si otec, tam si jasné, svoje. Jasne, ja to vnímam. Ja akože však... Odoberám chalanov všetkých alebo väčšinu zo scény a tak, takže všetko sa ku mne dostane a všetko pravidelne čekujem. Pozri, dá sa na to pozrieť akože dvomi uhlami pohľadu. Ja keď som bol mladý, keď sme boli mladí a začínali sme s tým, veľmi radi sme sa inšpirovali tým, čo, tým, čo ku nám prišlo, ale vždy sme sa to stanžili pretransformovať do nejakého svojho, aby to bolo originálne, mm -hmm. či, už či čo sa týka beatu, repu, flow, hej, nebola to kopírka ako v dnešnej dobe veľa mladých robí. Proste okato. Ale na druhej strane, akože nezazlievam nikomu to, čo robí, lebo to som chcel povedať, že aj veľa známych umelcov u nás v Československu, nehovorím teraz repových, bolo známe práve, práve, cover verziami známych pesničiek, proste fičali na tom od Gota po všetkých proste 90% tých spevakov fičalo na cover verziách. Veľa známych spevakov sa stalo známymi cover verziami OK. Čiže aj my sme robili, povedzme, na mixtape sme si dali známu mm -hmm. americkú hudbu, ale dali sme tam svoj text a tak. No a čo sa týka dneška, už sa mi to tiež zlieva. Tiež to není, není to úplne OK, že keď sa to učoruje mm, jednak jednej. Vieš, že okopíruje sa hudba, okopíruje sa flow, rovnaký sound, rovnaké všetko, tak potom akože čo, o čom to je? Robí to tak veľa, veľa mladých dneska a sami to zlieva. Proste. Už to není nejaká originalita v tom. Myslíš si, že sa vytráca kreativita? Ako nie, bo ja si myslím, že je tu strašne veľa talentovaných a kreatívnych ľudí vo všetkých elementoch. Takže toho by som sa nebal, skôr by som sa, skôr to berem tak, že tí ľudia sa chcú presadiť a vidia to ako takú ľahšiu cestu, že hej, toto je overené, toto robia mm -hmm. všetci, tak idem to robiť aj ja a možno sa boja trošku experimentovať alebo robiť niečo podľa seba, aby zapadli do tej škátolky radšej, že takto to robia všetci, toto je dobré, hej, teraz takto robí zvuk uh, niekto z Ameriky Travis Scott alebo takto robí zvuk DMS alebo takto robí zvuk Nerieš, tak teraz to idem okopírovať, lebo proste toto majú ľudia radi. Cigo, pozdravujeme na celé Slovensko, všetkých poslucháčov Európy 2. Prichádza moment, kedy si opäť ideme pustiť niekoho z vás, kto nám poslal svoju skladbu alebo svoj videoklip. Túto rubriku nazývam pracovne, že Talent. Cigo, pustím ti repera ktorý si hovorí Danone. Jeho skladba sa volá Aqua, produkcia The Sky Beats. A o teba budem chcieť, aby si to nejakým svojim odborným okom skonštatoval, možno pochválil, skritizoval, nasmeroval správnym smerom. Si ready? Jem na to? Á, ja to zhodnotím, nasmerujem a poviem ti, čo si o tom myslím. Teda. Tak, poďme na to. Danone Aqua, produkcia by The Sky Beats. Big three, better than the skate, didn't kick aka AK biggery, better than chopper that she hit Mons with super powers, straight to the miss fits, more than swang Diamonds, blink blade, set to cut support to need ting, I'm of ring ring. Let's see I'm niche, do Oh I got big three, but the skate. didn't kick flip AK bigger, better than chopper that she hit Mons with superpowers. straight to the miss fit, more than swang Diamonds, blink blade, set to cut ešte nový rinkling, mestiam, nič, ring Strácam pojem, ja idem sám, strácam pojem, kam ide sa O štute ráno, biletár, neskryvam nič, poviem ti to milé rád Nemáš skill, nedopiješ hrad, za zlý rým, poprava som kat Nemáš trip, končme pakt, všetci se do radostiach sad Ja som cool, viac ako cool aid, zle, ale you play Učtujem ja si za všetko, som you play, a tak príde pre mňa večer, kúka to Bentley, moja piči tu be Drill street, živlom a tupek Nemám nič, ale hu hej Neprosma, cez chceš svoj bundek Nemám čas, keď chceš, tak kúp snack Nové betky kúpe, je o black novú vec, ale je to wack Pre mňa tvoje ryby sú jak snack Za kurvený si zaslúžiš smek Víš, že som tak cool, ja viem Na každom tracku si zniem, jak ja chcem Nový rekord, deal, ten ten cash, tak daj sem Ak tak kričím, ba fuck them Fuck them! Če už sem fake, če už sem real, vermi, nikdaj bi sem to nesivljil, ne morem čutiti, da je ten den field, za vse mi stojiva praca, adriel, moj big greb, grem na red light, uh, na karatiru be big by, uh, dneska to bo decakom lomne, uh, berem ga do bitke, že en vrizlight, uh, vcem veliko vilo k tomu zahradu, Кеш имам фагва го рома Ту, нема го крк имам кана Ту, премен се риби хачим навна Ту, хейтеров хцам целу арма Ту, јас сум то нашело ни хлада Ю, та хлада е клуб, не съм не нара Ту, аква, биг дри, берем да скейт Иден кикфлип, ей ке биг дри Берем тън чопа да че хит Ман сло е супер пауре Стрейт и да ми свиз, мой джен свенг Даймонс блин блин, цето ка се починит Цинк Pricing na mom prsinov ring ring Dnes ja mne nič telefon ring ring Aqua Big Drip Berem te skate, idem kickflip AK Big Drip Berem te chopa, te chi hit Mám svoje super power Straight to the misfits, môj čas swing Diamonds bling bling, chcem to kasu počiniť Cing cing na mom prsinov ring ring Dnes ja mne nič telefon ring ring OK, takže toto bol Danone, jeho skladba Aqua, čo na to hovoríš, Tygo? Akože fajn, mňa to prekvapilo celkom v pozitívnom smere. Neviem, jak dlho robí Chalan rap. Podľa mňa to nebude nejak extra dlho, ale teda chcel som ti povedať, že je podľa mňa mladý ešte dosť, ale akože smer to má správny. Chalan si flexi, vidno, niečo tam boli Diamonds, Ring Ring, OK, snáď hraz bude mať a zarobí si repom na ne, alebo nejakým iným biznisom a bude to také uveriteľnejšie, ale ja v tom vidím úplne nás, keď sme boli mladí, tiež sme si proste už v tej dobe takto flexili, proste nemalo to tento sound alebo ten, tento flow, ale proste ten vibe tam bol veľakrát podobný. Tu napájam otázku vždy, že čo by si ty odkázal mladým interpretom, ktorí teraz začínajú proste repovať, na čo by si mali dať podľa teba pozor? Nemali by znieť ak jedno kopito, hlavne všetci. Strašne sa mi to zlieva, veľa tých mladých kapiel do jedného, a, a keď sa niekto dávať nejaké témy a tak, tak väčšinou si z toho robia srandu, že, á, že toto už je prežité a všetci chcú iba flexiť a proste aj soundovo, aj, aj flow, aj textovo sa dosť na seba podobajú. A asi v blízkej dobe bude toho stále viac a viac, takže by som im odporučil, nech skúšajú hľadať nejaký, nejaký vlastný sound alebo poprípade nejakú tu aj hĺbšiu message do toho prepašovať, do toho... Môže to znieť moderne, môže to mať super sound, ale mali by sa snažiť do toho vložiť niečo viac, nejaké, nejaké srdce a, a tak. Hm, srdce a tak. Každopádne pozdravujeme Danoneho a držíme mu palce v jeho ďalšej kariére. Možno niekedy ešte budeme hrať práve tvoju hudbu. Každopádne, ak máte doma nejakú skladbu, ktorú chcete dostať do sveta, posielajte nám u nás námo adresu info.europa2.sk Ďalšej časti Sunday Sessions si opäť niekoho zahráme. Mňa ešte na, na, napadla taká otázka, ale respektíve taká úvaha, chcel som sa ťa spýtať, že vždy ma zaujímal na to aj tvoj názor, že myslíš si, že keď proste interpret reper zažije proste ten pik svojej slávy, hej, a potom prichádza, prichádza ten útlom, že e, máte to vy, reperi, ťažké vo svojich hlavách troška tak ako keby ústať to, že už nie je možno taký veľký záujem o, o vašu osobu. Alebo myslíš, že... Prečo je to, to súčasť? <laughs> <To, laughs> všeobecne <laughs> akože má chátem. to záujem aj že či to patrí podľa teba k tej kariére, že jednoducho príde ten výstrel, potom príde samozrejme taký ten útlmček a jasné, potom jasné. je tu ten dôchodoček. Podľa mňa to je úplne, úplne normálne a všetky, všetky, všetko živé na svete tak funguje, že rastieš, rastieš, rasteš a potom sa trošku stvrkávaš, zmenšuješ ako keby nakoniec. Každý by si samozrejme vysnil nejakú kariéru, ktorá by proste išla smerom iba lineárne hore, ale to bohužiaľ tak nefunguje. Skôr, skôr funguje to ako nejaká sinusoida, uh -huh. že raz si hore, raz si dole. A to je fajn. Stále, stále máš ten stred a proste musíš, si, musíš vedieť pracovať s tými fázami, keď ideš hore a keď ideš dole. A v každom nájsť to pekné a to pozitívne. Je to úplne normálne a proste... Ja som sa osobne veľmi tešil, keď tu začala ísť karta aj iným iným interpretom, ktorí proste dlho tu fungovali a nemali možno taký hype a toľko koncertov a nepoznalo ich toľko ľudí a proste potom, keď vystrelili, po tom, čo sme my už hrávali roky, a, tak som sa veľmi tešil a som im to prijal, ten úspech. Akože mňa to vôbec nejako nebere, lebo to je asi normálne, že po nejakých rokoch prídu aj také útlmy a je iba mhm. na tebe, jak sa s tým vyrovnáš a či si, či si schopný priniesť niečo viac. Čo je pre teba ťažšie, sa dostať ako keby do toho vlaku hranosti a tak, alebo sa udržať proste v nejakej... Asi udržať, určite. Udržať? Mm -hmm. Možno na chvíľu zažiariť vie každý, vystrelíť mm -hmm. jedným, dvomi pesničkami, dokonca možno jedným albumom, ale spraviť tých albumov 5 a aby proste malo to nejakú stúpajúcu tendenciu, tak to je určite ťažšie. Kde ty osobne náberáš inšpiráciu najviac? Mm, s tebou kecom. Dobre ráno. <lýzajú> uh, vieš čo, to príde samo proste, vieš, kedy si som pozeral okolo seba, hľadal to na silu nejak, alebo neviem, že na silu, ale proste vyslovene sa snažil nejak snažiť nejak vycúcať z toho okolia, čo vidím svojimi očami, čo počujem svojimi ušami, do seba pretransformovať to do tej hudby, ale teraz som už v podstate ako keby dosť plný a hlavne v dnešnej dobe, keď je to aj preplnená informáciami, tak skorej by človek podľa mňa bojuje s tým, jak odfiltrovať tie, ten šum, proste, ktorý ku nám prichádza zo, zo všetkých strán. E, to neuveriteľné množstvo informácií a vedieť si z toho vybrať tú správnosť, s ktorou pracovať. To je podľa mňa najťažšie. Všetko má svoj koniec, všetko sa raz naplní, naplnil sa aj čas dnešnej Sunday Session. <laughs> Takú slovnú hradku som dal, si nečakal, čo? A ty to robíš stále, celý život, takže. <laughs> Dobre, mňa zaujímajú tvoje plány na rok 2020. Chystá niečo uh, proste dom legendárnej krihu na 6 no Áno, máme nové štúdio, už nejaký piatok, uh, keď, nás, keď sme opustili po šiestich rokoch svoje staré štúdio na Galvaniho ulici, ktoré bolo Most Legendary hlavne ale svojimi afterparty a takto činnosťou, ale nahrali teda m, počas toho obdobia, vzniklo aj pár dobrých albumov, takže, takže opustili sme ho, máme nové, ktoré proste pod taktovkou Grimasa a, a Majka a veľmi dobre sa mi tam tvorí, takže nové veci vznikajú a čoskoro prídu nové projekty, na ktoré sa môžu ľudia tešiť a bude to akože vysoká úroveň. Vysoká úroveň, od 1 do 5. 7. 7. Okay. 6, mal si povedať 6. Bože. Dobre, ja som sa rozhodol dneska ťa trakšu, troška tak ako podúdi takto hneď z tejto sedačky, aby si tu zarepoval niečo. Ty si vybral skladbu, alebo spoločne sme vybrali skladbu s vlkmi žijem, s vlkmi viem, tvoj part rok 2005. Ako si spomínaš... Myslím, možno je to aj 2004. Nie, je to 2005 sa mi zdá a je to skladba z... Z vecouho albumu Dobré ráno. Tak som veľmi zvedavý, ako sa s ňou popasuješ. A veľmi sa na ňu teším takto naživo. Dámy a páni, Cigo, s vlkmi žijem, s vlkmi viem, Europa 2, Sunday Session, poďme na to. <niesandie> <nécess consultation> Je, je. Oh, s žijem, s mi viem, viem, že bez nich neprežijem. S mi žijem, s viem, a viem, že bez nich neprežijem. To ne, to ne, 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 s ne. žijem, s viem, a viem, že bez nich neprežijem. To ne, to ne, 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 s ne. žijem, s viem, a viem, že bez nich neprežijem. Je. Yeah. Žije tu veľa psou, čo počúvajú hoci koho kto si ich kúpi, štekať budú pre hoci koho. Ja žijem s vlkmi, nespolieham sa na nikoho, okrem rodiny a kamošov, kusnem hoci koho. Žijeme v Bratislave, centre podvodu, ľudia tu majú v pízu, sme von stiahnu podvodu, falošní zabijáci. Za každú cenu chcú byť presvedčiví, o tom, že sú nebezpeční, iba seba presvedčili. Zatváram oči v meste, v ktorom som sa narodil. Nej som tu na to, aby som tu s niekým závodil, v nezmyselných disciplínach, nenásytných darmožáčov. Vsadil som na kamošov a to mi robí slačov, Každú chvíľu, ktorú vidím, že som zvolil správne Keď som veril, že ma dvihnú Keď zase niekde padnem, preto nikdy svojim vlkom Dôveru neukradnem, s vlkmi žijem, s vlkmi viem Tak je to pre mňa správne Okej okay. Zdravím všetkých poslucháčov Sunday Skate Session tu s osťom, je to veľký pán. Díky moc za pozvanie, brácho. Ďakujem aj ja, Cigo. Toto bola veľká chvíľa v tejto relácii, pretože túto skladbu mám veľmi rád. Ďakujem ti, že si si našiel čas. Aj napriek tomu, že si teraz full time otec. A pozdravujem domov dve tvoje ženy, krásne. Prajem vám hlavne zdravie. Dúfam, že sa čoskoro vidíme niekde na koncerte a užijeme si atmosféru plného kotla a vám prajem tiež krásnu nedelu ešte a vidíme sa a počujeme sa o týždeň o takom istom čase. Yeah, čaute! Peace!